snad v tejto prednáške povedať niečo o IKV. Na úvod sme z týmu Obnova, ktorý sídli v Banskej Štiavnici, UNESCO lokalite, venujeme sa obnove pamiatok z pohľadu výskumu, projekcie, realizácie a potom aj následnej interpretácie. Okrem toho nás baví venovať sa pamiatkám a tradičným remeslám aj z pohľadu prezentácie pre verejnosť. Všetky tieto aktivity. Korenia v internetovom portáli Obnova.sk, možno, že ho niektorí poznáte, ktorý pôsobil teda na začiatku 0. rokov aj v Čechách, na Slovensku. Takže ja by som odozdal slovo Michalovi. Ďakujem, ja len pre doplnenie uvediem. Ja som profesne a vyštudovaním historik umenia a archeológia, venujem sa spracovaniu pamiatkových architektonických výskumov na Slovensku so špecializáciou na hrady. Na tomto peknom hrade, ktorý budeme predstavovať, som výskum nerobil, ale v rámci vlastne toho procesu obnovy som pôsobil v role konzultanta pre potreby projekčného tímu a dodávateľského tímu a realizujem tam taký čiastkový, doplnkový stavebno-historický výskum. Tu máme dva obrázky, ktoré nám charakterizujú tento náš krásny hrad, o ktorom budeme hovoriť ešte pred vlastne všetkými etapami obnovy. Hrad Likava je stredoveký hrad, ktorý neskôr formovali neskoro stredoveké a renesančné prestavby do takejto podoby. Vlastne záverečná podoba bola taká bloková, štvorkrídlová dispozícia okolo ústredného jadra. Hrad mal vlastne budovy ukončené zrejme zátikovými strechami a predhradie je situovaný v takej typickej u nás vrcholno stredovekej polohe v objatí síce vysokých hôr, ale na ťažko dostupnej, ale nízko položenej skalke. V blízkosti diaľkových ciest tu vidíte diaľkovú cestu prebiehajúcu Liptovskou kotlinou, dnes takisto sa tam stavia diaľnica priamo pod hradom a tu vidíme v diaľke zase vzadu cestu, ktorá dodnes je takisto veľmi dôležitá, a to je cesta, ktorá spája historické regióny Liptov a Orava. Hrad je vlastne priamo nad nimi, polohe, kde je vlastne veľmi dobre možné kontrolovať. Tu vidíte takisto diaľkové pohľady na hrad. Z pamätkárskeho hľadiska je pozoruhodný tým, že neskoršie etapy vývoja obnov ho sformovali do tej podoby, že je spojením časti, ktoré vyzerá, že presne ako sa to nemá robiť. To znamená, že to najhoršie z 80. rokov, čo sme vlastne akože vyvinuli, a časť je zachovaná v úžasnej, veľmi zaujímavej, hoci narušenej, ale autentickej podobe. Likava takisto patrí medzi hrady, z ktorého sa nám zdobí vlastne pred tým, ako sa stal zrúcaním, nezachovali žiadne veduty. Jediná, ktorá koluje v odbornej literatúre, tak nie je hradom Likava, ale ide o mierne stotožnenú vedutu hradu Strečno na Považí. Tam je to naozaj doložené, že je to Strečno s Likavou, to nemá nič spoločné napriek tomuto nápisu, ktorým je tá veduta označená. Hrad sa po zániku v 18. storočí zachoval veľmi dlho v podobe veľmi kompaktnej a veľmi dobre zachovanej ruiny. Predovšetkým tie vonkajšie obvodové steny stáli ešte v 19. storočí, tu vidíme na akvareloch Thomasa Endera z polovice 19. storočia v podstate v pôvodných výškach, a tá celá tá hradná ruina teda bola vysoko kompaktná a veľmi dobre poskytovala predstavu o tom, ako vlastne ten hrad pôvodne vyzeral. Predovšetkým to vonkajšie pohľady veľmi pripomínali zrejme ten posledný renesančný stav s tými skrytými zátikovými strechami. Fotografie zo začiatku 20. storočia už nám začínajú ukazovať prvé náznaky takých vážnejších deštrukcií tej hmoty hradu, predovšetkým v priestoroch týchto palácových blokov v Hornom hrade. Vynikajúcim svedectvom o vtedajšom stave hradu je model, ktorý je dneska uložený v Liptovskom múzeu v Ružomberku. Myslím, že jeho vznik je datovaný do roku 1927 alebo 1928. Mimoriadne verným spôsobom popisuje detailne, precízne a drobnokresebne vtedajší stav hradného areálu, a k jeho realizácii je zachovaný aj kvalitná fotodokumentácia, ktorá nám opäť významne dokresluje stav hradu. Na tomto modeli aj na vlastne fotkách z tohto obdobia už vidíme napríklad prvú deštrukciu časti hmoty jedného z hradných palácov, kde vypadol celý takýto veľký blok muriva. Tuto to vidíme v detaile.
A na začiatku 20. storočia postupne prichádzajú ďalšie veľké straty na hradných múrivách. Tu vidíme červenou čiarou sú označené deštrukcie časti vlastne takého palacového rizalitu v priestore Horného hradu a spomenutý výpadok veľkej časti steny Severného paláca. Bezprostredným podnetom k prvým obnovám hradu sa stala ďalšia veľká deštrukcia, ktorá prišla niekedy okolo roku 1975, keď sa z narušeného nárožia paláca zrútila ďalšia časť, tá je označená túto žltou, pravdepodobne pod vplyvom poruchy skalného podložia pod tým a následne vznikol takýto stav, ktorý vidíte tu na fotografii, to znamená, ten palác sa vlastne z vonkajšej strany úplne otvoril, došlo k deštrukcii časti priečky a časti obvodovej steny vlastne cez okenné otvory na vonkajšej obvodovej stene. Tento stav bol podnetom k realizácii prvých výskumných prác, ktoré mali za cieľ spoznať ten hradný areál a navrhnúť vlastne nejaký spôsob obnovy. Vznikol mimoriadne pozoruhodný materiál z tedajšieho Surkmo Praha, pamätníci vedia, o čom hovorím, pod vedením výnimočnej osobnosti vtedajších výskumných prác Zdenka Gardavského, ktorý nám spracoval výskumy ako hradov Strečno, Lietava, tak aj Likava. Takýmto veľmi zaujímavým spôsobom rozkreslil postupne vývoj hradného areálu, ktorý rozdelil až do tuším 16 etáp. Nerobil klasickú vyfarbenú slohovú analýzu, ale takýmto spôsobom to vlastne rozetapizoval. Ten materiál je mimoriadne zaujímavý, je takou zmesou rôznych, veľmi by som povedal, bystrých a zaujímavých pozorovaní, skombinovaných s niektorými pomerne voľnými úvahami, ale pre svoju dobu to bol nesmierne cenný materiál a posunul veci zásadne. Následne približne v tom istom dobe sa začal aj archeologický výskum, ktorý čiastkovo preskúmal niektoré časti hradu, vrátane jeho vonkajšieho predpolia a doplnil poznatky o renesančnom upevnení, ale o tom bude vlastne ešte reč neskôr, takže tu máme len pre informáciu, že súbežne prebiehal archeologický výskum. Potom bola dlhá pauza a až v roku 2009 kolegyňa Magda Janovská v rámci komplexnej prípravy vlastne obnovy hradu spracovala klasický architektonicko-historický výskum, ktorý mal byť takou prvou etapou badania. Ten však bol realizovaný spôsobom, že predovšetkým zhrnul všetky doterajšie poznatky a vo forme jedného základného analytického pôdorysu ich vlastne zhrnul. Nešiel ten výskum ďalej, že by analyzoval napríklad ďalšie akože pohľady, rezy a detailnejšie ten hradný areál. Výskum v zásade určil, že za najstaršiu časť hradu sa vtedy považovala samozrejme Horný hrad s predpokladnou vežou takéhoto štvrtkorového pôdorysu, palacovým traktom a ďalšou zastavbou v tomto priestore. Neskôr gotické prestavby hrad mierne rozšírili vlastne na severnú stranu výstavbou neskôr gotického palacového traktu, výstavbou vlastne predhradia s pôvodnou bránovou vežou na tomto mieste s tým, že sa vchádzalo takýmto spôsobom. A následne neskôr vlastne dokonca na stredoveku sa hrad rozšíril v zásade na plochu, ktorú zaberá dneska. A renesančné prestavby už len doplňali rôzne hmoty, predovšetkým nadstavby jednotlivých palacových traktov tu v Hornom hrade. A medzi najmladšie úpravy patrí zmeny presmerovania prístupovej cesty, takže vedie vlastne priamo po úvoči hradného vrchu, zamurovanie tejto brány tu a vlastne veľmi klasický prístup takto a pravdepodobne cez pilier schodisko do Horného hradu. Podrobne bola spracovaná predovšetkým návrhová časť tohto výskumu, ktorá reflektovala stav hradu s tým, že pomenovala, ktoré časti sú zasiahnuté úpravami z 20. storočia a treba ich nejakým spôsobom ešte ďalej upravovať a naopak vyčlenila tie časti, ktoré sú zachované v pôvodnom stave a ich vlastne obnova má byť prevažne konzervačného charakteru s vymenovaním jednotlivých cenných prvkov. Tam, čo sa týka prístupu k tým už upraveným častiam, tam bol ten výskum taký pomerne, to postavil tak voľnejšie, že povedal, že tieto časti treba upraviť, prípadne miestami úplne vlastne revízne obnoviť. Rovnako vlastne ako také variabilné úpravy navrhoval rôzne opravy a prestavanie otvorov, ktoré boli v 20. storočí úpravami výrazne deformované. Takže kolega.
Ja by som pokračoval ďalej a tu teda ešte upozorním na to, čo už Michal spomínal, že hrad je teda rozdelený v podstate stredom na časť, ktorá bola konzervovaná v 80. rokov a na pravej strane pomerne autenticky zachované hmoty. V tejto časti sa jedná o zosud toho paláca, ktorý sme už videli na predchádzajúcich fotografiách a to teda naštartovalo obnovu v Hornom Hrade, lebo sa predpokladalo, že teda tá deštrukcia môže pokračovať ďalej. Ďalšie ostatné hmoty na Hornom Hrade boli konzervované iba súvisiaci objekt toho proti a potom následne samotná obnova pokračovala hlavne na Dolnom Hrade a tuto na hlavnom nádvorí, kde vlastne bolo jednoduchšie priniesť nejaké stavebné hmoty a celkovo tá obnova bola výrazne jednoduchšia ako zásobovať objekt Horného Hradu. Takže toto bol stav pred našim projektom a pred samotnou konzerváciou. Samotná prevádzka hradu fungovala takým spôsobom, že návštevníci boli púšťaní iba do v 80. rokoch zakonzervovaných častí hradu a absolútne boli vylúčení alebo nevedeli sa dostať k tým najzaujímavejším a autentickým polohám samotného hradu. My, keď sme sa dostali k samotnej príprave obnovy, tak sme urobili pomerne rozsiahly archívny výskum, kde sa podarilo zdigitalizovať vlastne všetky archívne materiály, ktoré neskôr slúžili či už pre výskum alebo projekciu. Už v roku 69 vtedajší pamiatkostav píše takýto, ja to volám pozývací list, ktorý hovorí o tom, že všetky pamiatky na Liptove sa už nejakým spôsobom konzervujú, iba Likava stále nie sa rozhýbať. A v 72. možno na základe tohto listu sa podarilo veľmi dobre zamerať samotný hrad, myslím, že to bola inžinierská geodézia. A už od 80. rokov nabieha samotná konzervácia hradu a tu mám taký zaujímavý list od Gardavského, kde vlastne sa snaží na diaľku nejakým spôsobom korigovať škárovania na hrade. Žiaľ nie, vždy sa mu to podarilo. V 80. rokoch prebehol aj pomerne kvalitný projekt obnovy hradu. Naozaj tie archívne materiály boli pomerne vyčerpávajúce a potom následná súčasná projektová dokumentácia robí takú syntézu z týchto poznatkov, samozrejme doplnenú o nové zistenia. V 20. storočí prebiehali spomenuté úpravy a konzervácia toho najviac zasiahnutého miesta západného nárožia Severného paláca. Je tu vidieť aj sústavu trhlín, to znamená, tam sa dalo predpokladať, že pokiaľ by sa tu nezasiahlo, tak ten kolaps by pokračoval ďalej. Chceš niečo doplniť? Ja pozorním na krásny detail, ktorý tam vznikol, tento. To sa nám podarilo poprieť fyzikálne zákony. A to je tak, akože stojí to dodnes. Je to vyšalované do stojaceho lešenia, lešenie sa odstránilo a potom tu zostal takýto paškvil. Obnova pokračovala na Bránovej veži, toto je pôvodný nedotknutý stav. Ešte ozaj na konci 80. rokov, alebo tuším, že sa samotná obnova dokončiovala ešte v 96. roku. Tu prebiehali technológie, ktoré v podstate dneska už sú zabudnuté alebo na ústupe a do útrob samotnej bašty sa snažili vložiť funkciu toaliet, ktorá bola v roku 2003 potom ešte odstránená. Tak meste toho bývalého prejazdu brány. V roku 2012 sa podarilo získať drobné finančné prostriedky na konzerváciu takéhoto torza bývalej kuchyne a pekárne. Tu sa už pristúpilo k tomu, že
samotná konzervácia bola realizovaná z tradičných materiálov a tradičnými technológiami. Bolo taktiež použité zatrávnenie, ktoré sa osvedčilo na iných lokalitách a rovnako sa tu experimentálne narábalo aj s tým, že pokiaľ niektoré otvory nebolo jasné, ako ich dopovedať, tak sa radšej ponechali v torzálnej, iba zastabilizovanej polohe a ďalej sa s nimi nepracovalo a nechá sa to na budúce generácie alebo prípadne na ďalšie podklady. Popri tom celom sme sa snažili aktivizovať verejnosť, lebo verejná mienka bola v prípade Likavy na takej úrovni, že to je zabetonovaný hrad a tomu sa netreba venovať. Napriek tomu, že vlastne naozaj vyše polovica hradu bola mimoriadne autenticky zachovaná, čo vidíte teda na ďalších slajdoch. To znamená, podarilo sa, trošku to mám preklep, nevadí, podarilo sa aktivizovať študentov architektúry, rovnako sme organizovali rôzne workshopy na konzerváciu historických omietok, keďže tie boli naozaj v zlom stave a popri tom sa teda informovala verejnosť, že naozaj tento hrad je niečím, čomu sa treba venovať. V roku 2014 a 2015 sme nadviazali na projekty Magdaleny Jánovskej, už spomínané, kde sme absolvovali sériu obliadok, konkrétne s Vladom Kohoutom, s Lukášom Kramarčíkom, na základe ktorých sa podarilo do čerstvo na čierno získaných podkladov z pamiatkového úradu zaznačiť prvý projekt statickej sanácie v podstate celého hradu a rovnako prebiehali prvé návštevy geostatika Jana Vlčka a rovnako sa zúčastnil aj Jozef Závadský, ktorý teda pre projekt Janovskej robil samotnú statiku. Treba povedať, že prvé skenovanie hradu, okrem spomínanej meračky z 2015. V rámci projektu OPIS, ktorý v podstate mapoval všetky významné pamiatky na Slovensku, realizoval Ján Bočko v rámci prírodovednej fakulty UK v Bratislave a vznikol taký prvý model, ktorý preukázal, že vlastne hradné bralo Likavského hradu je v podstate najproblematickejšie zo všetkých brál hradných na Slovensku, nakoľko pri brásnení vznikli takéto kolme stojace oddelujúce sa pláty vápenca, ktoré konkrétne tento visel nad hlavným vstupom do hradu. Na základe tohto sa navrhlo sieťovanie a injektáž kotvy a klincovanie jednotlivých uvoľnených blokov. S tým, že ako doplnok sa nám podarilo vo výpočtovom modeli geologickom používanom na celom svete objaviť v prípade jedných špecifických klincov chybu, keď nám ten výpočtový model navrhol 14-metrové kotvenie kubíkových oddelených blokov, takže toľko komentára, ten software upravili. V roku 2018 prebiehala sanácia pomerne nebezpečného výlomu a respektíve odtrhov na južnom hradovnom múre v mieste, kde bola vyústená z hornej kuchyne hradu výlevka a vznikli tam takéto veľké deformácie. Tu sa pristupovalo k tomu tak, že sa lešenie stavalo v podstate zo studničnej bašty smerom nahor a sanovali sa v podstate najviac poškodené alebo najväčšie kaverny, ktoré tu boli. Doplním, že z iniciatívy realizačnej firmy tu sa realizoval aj čiastkový doplnkový výskum. K tomu sa dostanem. Hej. Takže tu je stav po zásahu s tým, že tu je ten doplnkový výskum aj s nebohým našim kolegom, ktorý rok dozadu umrel a mal sa práve venovať konzervácii hradu v súčasnej dobe, Mirom Matejkom. A naozaj tu sa aj nakopol taký model, ktorý v podstate prebieha doteraz, že po postavení lešenia sa doskúmavajú jednotlivé nálezové situácie a vyhotovuje sa k ním čiastkový návrh obnovy. No a potom samotná príprava obnovy pokračovala tým, že sa našla cesta
ako spraviť cestu na hrad a v roku 2021 sa začala pripravovať realizačná projektová dokumentácia a čo je zaujímavé, v roku 2024 výskumy. Hej, to znamená, máme to opačne a spôsobuje nám to radu problémov pri samotnej realizácii, ktorá beží, že my vlastne z Lešení doskúmávame niečo, čo potom treba doprojektovávať. Takže, ale je to tak, lebo naozaj situácia je, aká je, Miša. Bude o tom podrobnejšie reč, len z hľadiska pamiatkárskeho. Najzásadnejších otázok bolo, že čo s tou hmotou celého toho Severného paláca, ktorý je výrazne zasiahnutý tými zásahmi z 80. rokov, bo tu vznikli vlastne betónové stropy, severozápadné nárožie s výrazne zjednodušenými pôvodnými otvormi a celá rad situácií, ktoré tú stavbu akože dosť významne deformujú aj z hľadiska vnímania, vznikol vlastne na základe aj statického posudku, ktorý sa tuším vyjadril, že tie betónové stropy, ak si dobre pamätám, viacej nie sú únosné, tak vznikol ambiciózny projekt, ktorý má vlastne za cieľ tie stropy vlastne úplne odstraňovať a nahrádzať. A z nášho hľadiska pamiatkarsko-metodického bolo zásadným problémom alebo otázkou výzvou, ktorý sme s projekčným tímom riešili, že ako veľmi vieme napraviť tie najvýznamnejšie deformácie z tej obnovy z 80. rokov, pričom bolo treba povedať, že niektoré veci sa ani najdetailnejším výskumom, či už fotografií, nakresov alebo in situ nedali zistiť a na niektoré veci sme jednoducho museli rezignovať. Takým len vyberiem dva modelové príklady, že čo sme riešili. Jedno z nich je, že čo robiť s touto čudnou spotvorenou podobou tých dvoch hlavných arkierov severnej fasády, ktoré na starých fotkách sa ešte rysujú trošku v inom stave, z nich aj sa zachovali nejaké detaily, ako sú zvyšky bočných okienok a podobne, tak v spolupráci s projekčným tímom vznikol návrh aspoň hmotovej rekonštrukcie oboch arkierov. Na základe fotiek vieme pozície konzol, pozície bočných okienok a na základe analógií tam majú byť ovšem nie v kameni, ale v dreve vložené náznakové rekonštrukcie vlastne dvoch čelných okienok. Toto je vlastne teda výsledkom vyskúmania situácie na mieste plus archívne doklady, staré fotky, kresby a podobne. A druhým takým prvkom je pozostatok veľmi progresívne sa ničiacej v takej značnej miery jedinečnej ochodze na spojovacom múre medzi bránou vežou a horným radom. Tam boli dve rady vlastne gotických krakorcov, ktoré boli na obidve strany rozširovali ten múr. Staré fotografie a model hradu nám ukazujú, že na nich máš to tam. Ale vidíme, áno. Počkaj. Budem to presť. Dobre. Že na nich sedeli klembičky, ktoré vlastne rozširovali, vytvorili tam vlastne takú akože obojstranne vysunutú ochodu. Postupnou deštrukciou hradu sa to dostalo do podoby teda výrazne narušenej, takže sa nám zachovalo len pár krakorcov takto in situ, plus akože tie zvyšné odlovené. A nakoniec teda... Budem to posúvať, že sa dochádzajú baterky. Nakoniec sme to sformovali, to je súčasný stav, do podoby návrhu náznakovej rekonštrukcie vlastne tejto galérie. Opäť o tom podrobnejšie bude hovoriť projekčný tím, ale to bol teda náš metodický vstup, že tú časť, ktorú vieme zrekonštruovať aj kvôli stabilizácii toho, tak navrhujeme zrekonštruovať, to znamená tie klembičky s doplnením týchto častí, ďalšie časti, kde nevieme, ako to bolo zakončené, či cymbulie, krytachová, alebo čo, tak to vlastne ostane ako naznačené v torze. Ďalej vlastne o tom bude hovoriť projekčný tím, prosím ďalší. No a zásadným takisto výzvou je táto hmota tzv. Južného paláca alebo východného, čo je vlastne objekt formovaný neskorogotickými prestavbami a renesančnou nadstavbou s jedinečným, skvelým obranným podlažím z radov strieľní a smolných nosov, ktoré vlastne je ale najhavarijnejšie, jak to povie, najviac poškodenou a narušenou časťou hradu. Toto je tá pekná tvár Likavy, že na rozdiel od Severného paláca tu sú zachované historické umietky s malovanými paspartami, kamenné ostenia, smolné nosy, všetko možné, raj výskupníkov, takzvaných. No a tu máme vlastne, na základe toho vznikol projekt akože obnovy, alebo skôr stabilizácie Južného paláca, ktorý vychádza naozaj len z idei statickej stabilizácie všetkých zachovaných otvorov, stabilizácie koruny muriva a doplnenia len toho
najnevyhnutnejšieho. Tu je reprezentačný stav napríklad koruny múriva toho východného paláca s tým obranným podlažím, kde sa vlastne striedajú strieľne a smolné nosy. Tu sú plastické neskorenesančné posaže. No a takisto tu je teda opäť vyňatok z projektu, tak ako sme to konzultovali, spôsob, prístup vlastne k stabilizácii toho južného a východného paláca s doplnením narušených častí strieľaní, stabilizáciou koruny múriva. Toto sú však veci, ktoré sa robili vlastne východiska bez toho, aby tam bolo osadené lešenie. Tak momentálne našou prácou je, že po sprístupnení veci z lešenia robíme takéto, to je moja práca a moja úloha, robiť takéto doplnkové operatívne výkresy návrhu obnovy pre potreby stavby. To je to, čo kolega spomínal, že oni majú komplikovanú situáciu, že sprístupní sa to, očistí, vyrobíme takýto doplnkový výkres, na základe ktorého sa vlastne potom postupuje. Michalová úloha je tá ťažšia, že oni potom musia riešiť, aby sa deli kubiky a financie. My to nakreslíme. A čas. A tu je opäť príklad, že pôvodne sa uvažovalo, predpokladalo veľmi logicky, že je potrebné doplniť okenný parpet kvôli stabilizácii. Výskum ukázal, že tam sú narušené sedačky, takže sa to vlastne korigovalo týmto spôsobom, aby sa naznačili tie bočné sedačky. A ja ešte doplním k tým výskumom, že teda to, čo sa naozaj podarilo, je séria výskumov, ktoré momentálne prebiehali alebo prebiehajú teda na hrade. Máme k dispozícii pasport omietkových prvkov a kamenárskych článkov, kde do pohľadov sa vlastne vyznačili všetky omietky zachované v dvoch kategóriách, s povrchom a bez povrchu. Rozpočet samotnej realizácie rátal odhadovanie s 500 štvorcami, my už teraz máme 880 štvorcov. To znamená, na základe tohto sa určilo, že keďže naozaj investor nemá financie na zvyš, že sa budú prioritne v nasledujúcom poradí konzervovať omietky, ktoré nesú nejakú výzdobu, ktoré sú nedostupné a povedzme sú realizované z takéhoto lešenia a potom až následne tie, ktoré sú dostupné povedzme zo zeme alebo z nižšieho lešenia. Takže pristupuje sa k tomu konštruktívne. Okrem toho prebieha pomerne rozsiahly dendrochronologický výskum. Máme už v súčasnosti zadefinované zhruba 20 vzoriek z celého hradu. Budeme pokračovať po postavení lešenia na ďalších miestach. Prebehol úvodný alebo koncepčný reštaurátorský výskum zameraný na omietkové vrstvy a kamenárske články. Následne z lešenia sa robia doplnky tohto výskumu a prebieha teda archeologický zväčša záchrany, na niektorých miestach aj zisťovací a vedecký výskum a už samotný umelecko-historický, architektonicko-historický výskum. No a dostávame sa do bloku, ktorý hovorí o tom, že čo sa momentálne na hrade Likava deje. Naša práca je sústredená na Hornom hrade, kde teda z lešenia prebieha konzervácia v prvom rade už spomenutých korún spolu s kamenárskymi článkami, konzervácia omietok, múry, už celá tá práca, ktorú poznáte aj z iných ruín. Pomerne výzva bola rozhodnúť sa, ako zasobovať tento hrad materiálom. Uvažovalo sa s dvoma konceptami. Jeden bol žeriav, ďalší bol takýto výťah. Už teraz vieme, že sme sa rozhodli dobre, keď sme stavali tento 50-metrový výťah, lebo samotný žeriav by musel mať parametre, ktoré nie celkom sa dajú splniť a zároveň by položil celkový rozpočet projektu. Takže cesta bola zvolená správne. S tým, že na niektorých miestach nie je možné stavať lešenia zo spodu, takže sa vešajú z korunia z okenných otvorov a na miestach, kde nemáme zachované omietky, sa realizujú niektoré práce výškovou technikou. Trošku k metodike jednotlivých komponentov zrúcaniny. Na hrade máme použité viacero murovacieho materiálu, najmä vápence, travertíny, penovce a teda na kamenárske články, ale aj ako murovací materiál pieskovec.
Treba povedať, že samotný pieskovec je mimoriadne nekvalitný a pomerne rýchlo zvetráva aj napriek tomu, že má v sebe kremičitý tmel. V prípade Penovca a travertínu na podiv znášajú veľmi dobre cementovú maltu. Pri vápenci sa netreba pozostavovať, naozaj to je výhoda, že väčšina hradu je z vápenca a nie povedzme z nejakých tufov, lebo mali by sme na stole úplne iné problémy. Kamenivo bolo historicky používané vápencové, dolomitové. Na tie staršie realizácie v 2012 a 2018 sa používalo toto pôvodné kamenivo, avšak pre samotnú obnovu, ktorá teraz prebieha, sa neosvedčilo, nakoľko sa realizuje obnova aj do neskorších dôb a nedokáže táto malta dostatočne vyzrieť aj napriek aditívam. To znamená, že prešli sme na overené kameniva riečného, praného, kremičitého piesku, s ktorými máme veľmi dobré skúsenosti z iných lokalít a máme to otestované, že to funguje. S tým, že do malty, okrem teda vody, ktorá sa musí na lokalitu vynášať, sa pridáva aj metakaolín ako hydraulická prísada, aby bola zabezpečená dostatočná pevnosť do doby prvých mrazov. Čo sa týka konzervácie korún, a to súvisí čiastočne aj s maltami, tak vychádzame z experimentov, ktoré boli realizované na lokalite Katarínka, kláštor svätej Kataríny Dechtice na Háč, kde od roku 2003 je realizovaný experiment so zatrávňovaním korún a my sme tento experiment rozšírili, nakoľko v roku 2014 sme mali na viacerých lokalitách problém s vymrzaním takýchto nízkych múrikov, kde teda pôsobí vlhkosť okrem toho, že z koruny, tak zo spodu aj zo zadu a v podstate taký nízky múrik po konzervácii nikdy nepreschne. Tak sme začali experimentovať s tým, že akými maltami konzervovať takéto múriky, akým spôsobom ich izolovať zo zadu, akým spôsobom ich izolovať z koruny. Výsledkom tohto zisťovania bolo, že sa nám práve osvedčil metakaolín, ktorý už potom následne používame odtedy. A zároveň sa potvrdila téza o jedinom vhodnom riešení a to je zatravnenie korún, ktoré to by vystalo na samostatnú prednášku, môžeme sa o tom porozprávať. A tu vidíte potom nejaké možnosti, ako sa to riešilo. Prekrývanie celtami a vlhčenie, úsek, ktorý nebol nejakým spôsobom ošetrovaný, to je dôležité, že sme ešte ošetrovali teda tie múriva, a potom zatrávnenie s ošetrovaním, vlhčením. Tu je ukážka prírodzeného zatrávnenia na Beckovskom hrade, ktoré funguje možno aj storočia, by som povedal. A potom tuto je už ukážka zatrávnenia na Lietavskom hrade, či Likavskom hrade. Áno. Když to zatravníte a zavlhčujete, tak je to lepší? Čo? Říkáte, že sa tam ešte nejak konzervovali? Áno, to sú oddelené témy, že ako ošetrovať vlastne múriva a malty vápené, aby dostatočne skarbonatovali a v polohách, kde na ne svieti slnko počas leta, tak to je, kvôli tomu to vlhčíme. A potom to zatrávnenie samozrejme funguje tak, že zmierňuje zmrazovacie cykly počas zimy, to je jeho hlavná úloha. Zároveň akože drží aj v období, keď je pomerne, by boli tie koruny suché, tak drží nejakú zbytkovú vlhkosť a dovoluje zároveň akože nejakým spôsobom karbonatovať maltám, ktoré sú tam použité. Samozrejme sú tam nejaké výkyvy, to znamená, tie malty priebežne vysychajú, zase sa zvlhčujú. A treťou výhodou zatrávnenia je samozrejme to, že dokáže absorbovať zrážky, ktoré na tú pôdorysnú plochu spadnú a tým pádom nám nestekajú po líci múriva a nevyplavujú nám škarovaciu maltu. Čo všetky ostatné spôsoby, ako sú nezatravnené koruny, povedzme striežka zo šíndlu, z plechu a tak ďalej, toto nedokážu. To znamená, že tam vznikajú potom vyplavení tej škarovacej malty a proste to nefunguje. Zaujímavé, že u nás sú o tom teraz obrovské diskusie. A u nás sa ukazuje, že kľúčové pri týchto korunách je nie len to zloženie, ale aj ten proces zretia. To znamená, že pod nejakou ochranou. No, nie je dôležité. Čo robí málo kto? Podstatná je technológia.
Podstatnejšia je technológia ako materiál. No. Materiál je pomerne jednoduchý. Čo sa týka škárovania na likavé, máme celoplošne preškárované časti, ktoré sme spomínali, že boli v 80. rokoch konzervované. Počas samotnej obnovy sme prešli vývojom a určili sme teda, že hrubozemné škárovanie zatlačené, možno aj na základe gardovského listu, ďalej od líca je veľmi podobné tomu, ako by bolo naše nové vápené škárovanie. Zároveň v mnohých prípadoch sú takto preškárované múriva, ktoré sú stavané na betón. To znamená, že upustilo sa od škárovania takto drsných škár a ponechávajú sa v podstate po malých korekciách v prípade zatekancov, zatečenia cementového mlieka a tak ďalej a škárujú sa vlastne len v polohách, kde je to potrebné. Podrobne ináč, že sa tomu venovali opakovane, sú to revidolovo. Áno. A teda tie malty, ktoré majú frakciu a patináciu, tak sa nedávajú teda aj tie, ktoré sú 80 rokov, lebo najproblematickejšie sú tie, čo sú úplne tie hladké, sivé, jednozemné. Zatlačené skoro ako pálený cement. No, aj také sa tam vyskytujú. Čo sa týka úpravy škár, máme odskúšané aj z iných lokalít, že snažíme sa ich patinovať lokálnymi sutinami, ktoré sa cieľene na to zbierajú, aby boli čo najpodobnejšie pôvodným maltám. Tento spôsob nie je dlhodobý, ale je dostatočne dlhý na to, aby samotná škára získala prírodzenú patinu. Tu sú spomínané omietkové vrstvy, kde vidíme vlastne stav zachovania pred zrútením tohto severo-západného nárožia. Možno práve tak toto odišlo niekde. Začínajúci proces. Na opačnej fasáde voči týmto interiérovým omiatkám máme zachované takéto úžasné lalie, kde je vlastne hladený rám v kombinácii s drsnenou, hrubo nahadzovanou omietkou. A to je vlastne príklad, kde vidíte, že vlastne tie omietky sú zakonzervované, ďalej sa im nevenujeme a nechávame to na nejaké budúce generácie. A toto je už pohľad do severného palacu so spomínanými železobetónovými stropmi, kde je vidieť vlastne tú deštrukciu interiérových omietok. Rovnako pristúpime iba k tomu, že sa budú konzervovať tie najohrozenejšie. A toto môže byť na samostatný projekt v interiéri, veľmi pohodlne sa môžu tie omietky konzervovať. Keby sme sa chceli venovať aj týmto omietkám, tak ja som tu dal takú sériu, kde sme mali teda možnosť konzervovať a respektíve stabilizovať takýto transfer z rímskej stanice v Stupavé, že naozaj dajú sa tie omietky aj poskladať a vložiť do takejto podložky. No a čo sa týka asanácie betónových stropov Severného paláca, o tom budú viacej hovoriť teda architekti, projektanti. Mali sme k tomuto tiež naozaj veľa polemík a riešili sme množstvo detailov od toho, že či nám to naozaj ten pomerne vysoký palác zvládne, keď tie stropy vypílime. Treba povedať, že tieto sa budú stropy železobetónové nahradzať drevenými trámovými stropmi podľa najnovšej dohody bez nejakých skosení a umelecko-remeselných detailov, nakoľko to tvaroslovie nepoznáme. A rovnako tu bola polemika o tom, že ako vlastne budú fungovať následne vložené drevené stropy v stavbe, ktorá je ruinou a cez koruny permanentne môže dochádzať nejakému zavohnutiu týchto múriv. Takže k tomuto asi povedia viacej projektanti. No ale momentálne sme teda v štádiu, že teda najvrchnejší strop sa podarilo odstrániť a pristupujeme k osadzeniu drevených trámových stropov, ktoré sú teda ručne dohoblovávané. Bohužiaľ, jedna vec sa ukazuje, že naráža tento ambiciozný projekt odstránenia tých stropov na jednu skutočnosť, že tie pôvodné trámové stropy boli ukladané súčasne s murovaním do lôžok, ktoré sú bohužiaľ vyplnené betónom a kovovými výstužami, takže je fakticky akože nemožné to vybrať do toho úplne pôvodného stavu, že v podstate sa dostávame do stavu, že dá sa odstrániť tá samotná betónová doska, ale nevieme v prvej miere rehabilitovať ten pôvodný stav vlastne pred tým zásadom.
nakoľko práve v týchto hornejších podlažiach je to obvodové múrivo stenšené uskakovaním a vlastne tie kapsy dá sa predpokladať, že sú minimálne do polovičky hrúbky toho múru. To znamená, my keby sme sa snažili odstrániť ten zbytok železobetónovej dosky, tak lavírujeme a zvažujeme v každom kroku, že ako pokračovať. A tu je ukážka teda z inej našej realizácie z hospodárskej budovy na hrade Uhrovec, kde teda je vidieť, ako by ten výsledok mohol vyzerať. S tým, že samozrejme, myslím, že my máme navrhnuté prekladané záklopy však. O tom sa asi budeme ešte baviť, že ako to má vyzerať a ako to stvárniť čo najlepšie. Na Likave máme jednoduchšiu situáciu. Na Uhrovci bola hospodárska budova, mala byť využívaná celoročne, to znamená, že tam boli tie stropy zateplené korkovou drvou a korkovými platňami. Čo sa týka okien a dverí, pomohol som si taktiež zase Uhroveckým hradom, kde sme teda realizovali repliky takýchto renesančno-barokových okien, kde teda taktiež je využitý dubové rámy a do nich vložené krídla z červeného smreku. S tým, že čo som chcel ešte podstatné povedať k tomuto dubu a tomu červenému smreku, ale tam ma to napadne. Tu sú už prvé prvky, ktoré majú byť osadzané do Likavy a je používané teda sklo, ktoré je upravené tak, aby bolo pohľadovo aktívne, že je jeho povrch zvlnený a jednotlivé tabličky sú osadzané do zasklievacích A-profilov vystúžených kovanými sperkami a samozrejme sú tam doplnené kovania. To je výsledok teda z Uhroveckého hradu. A prechádzam ku kamenárskym prvkom v nadväznosti práve na okná, kde tu vidíme, čo spôsobuje v podstate cementové a v tomto prípade betónové škárovanie nadpražia okna pieskovcovým prvkom, že naozaj fyzikálne je to absolútne nekompatibilné. Problém, ktorý my riešime, sú aj úbytky, veľké úbytky vplyvom veternej korózie, nakoľko tieto okna boli 10 ročia otvorené a hrad je v pomerne veterne exponovanej polohe. To znamená, že zvolili sme si metodiku minimálnych zásahov s doplnkami iba v miestach, kde to bude nevyhnutné pre samotnú funkčnosť okenných krídel. A už viem, čo som chcel ešte povedať. A o tom možno povedia aj samotní projektanti, že Michal to už spomenul, že prvky špaliet, okien, ktoré zostali zachované, sa v podstate rekonštruujú a domodelovávajú a v miestach, kde zanikli, úplne sa nahrádzajú dubovými kópiami. Taká v podstate náznaková rekonštrukcia. Náznaková rekonštrukcia. Detailov, len taká... Je to spôsob. A tu sú už vlastne ukážky toho, ako sa zotovujú nejaké modely pre následné odlievanie alebo sekanie v ateliéri a v tejto zadnej časti je v podstate jediná zachovaná autentická kamenárska stojka na hrade. Hej. Že tie boli, rozmýšľal som, máme ešte nejakú? Nie, že práve ešte sme zásadný problém, lebo tie vnútorné kríže by logicky mali mať na vnútornej strane polodrážky pre okanie výplne. Ale podľa tých zachovaných stôp aj tuším najadené okna. No ale skríženia jedné sa ukazuje, že zrejme to výnimočné tam nebolo. Nebolo, to znamená už nové rámy a krídla sa vytvárajú celoplošné osadzané do vonkajšej drážky, načlenené vlastne týmto budúcim kamenným krížom. Pravdepodobne tie dverné otvory boli dobre dostupné pre miestnych, ktorí používali tento kameň ako murovací alebo pre ďalšie účely. No a tu sú teda kamenérske prvky, ktoré sú torzálne zachované naprieč celým hradom, takýto sedlový portál na dolnom hrade, pravdepodobne výpadová bránka. Kľúčová strieľňa v torze, máme ju zachovanú inde aj kompletnú. Tu vidíte, že to je vlastne to nárožie utrhnuté, kde počas obnovy v 80. rokoch tam vložili záklenok namiesto toho, aby tam asi pre krátkosť času vkladali takéto kamenárske prvky.
ďalší. A sú tu potom také zaujímavé polohy, to je práve z toho južného hradobného múru, kde nám stojí momentálne lešenie, že vidíte, že naozaj to je torzo v torze. Sú to vlastne strielne a smolné nosy. Ale je to encyklopédia renesančného fortifikačného staviteľstva. A potom sú tu také zaujímavé konzoly krbov v procese teda odsolovania s takýmito výzdobami, hviezdičkami na krížení. Vidíte, že tá poloha je celkom taká veľmi zaujímavá toho hradu. Ešte vlastne pohľad na súčasný stav už spomínaného miesta Ochodze, nález takéhoto jazyčka a zhotovený model, podľa ktorého teda sa sekajú nové konzoly. Lôžky pre uloženie tých konzolí. To sú lôžky, oni sú idealizované v tomto prípade. Na viacerých zachovaných konzolách sú v rôznom štádiu a v rôznom výzore. My sme si to zidealizovali. Samozrejme, potom to budeme nejakým spôsobom mierne patinovať, aspoň v tej pohľadovej časti, aby to nepôsobilo tak príliš geometricky. Ďakujeme.